Takže čaute a vítame vás späť pri natáčaní mapy, teda našej mapy. Survival Desert s hotdogom. Čau. Takže môžeme pokračovať a v tejto mape, v tomto dieli teda si chceme, no a ešte počkajte. Boli sme nazbierať si meso, ktoré musíme dať teraz urobiť do PC, lebo asi umrem od hladu. A vlastne v tomto deli si dneska postavíme konečne prístrešok. No. A čoho máme najviac? Samozrejme cobblestone, takže z čoho iného bude než z cobblestone. Takže môžeme s tým aj pomaly začať. A bereme torčky, urob si nejaké torčky a urobím nám krompáče zo železa a ideme na vec. Dobre. Máme 20, teda vlastne to sú mojich 20 iron ingotov. Ja som zobral už svoje a z toho ti urobím iron. Nie sú žiadne tvoje ani moje, chápeš? Ja aj tuto sa sere na to, dobre mám, mne to je jedno. Hlavne mi tam nechaj nejakého ironu, dobre, lebo si chcem trošku spraviť oné brnenie. Trná brnenie. Mám 21, tak ti hodím, ja neviem. 10. Čo? Hodím ti 10 torčov a pomáš. Dobre. Dankeschön. A ten krompáč. Kde? Tak. Môj malý, ja nemám krompáč. Ak budete môcť počuť môjho malého brata, tak sa nečudujte, lebo je doma a otravuje ma tu, takže môžeme pokračovať. Myslím, že tady sme išli, ideme do tej cavey. A vlastne ty kop a ja postavím prístrešok, alebo postavme najprv, ale no najprv postavme a potom pôjme kopať. Kámo, teraz mi neuveríš, čo som našiel. Čo? Diamanty. Áno. Hej, poď sem. Áno, už ťa to uverím v takejto výške nájsť diamanty. Poď sem. Originál, poď sem. Uhni, ne. Kde máš diamanty? Sorry. Tu. Asi ne, toto nemôže byť, prestan to sem dávať. Ja som to sem nedal. Dal si to sem, to tu a nemôže kedy? Byť. A ja som tu bol v minulom deli, však tu som to sám robil. A nebolo to tam. Neklam. Ja som túto chodbu spravil. Čo? Kámo, čo ti dáva? Ja mám 5 dia. Ale ne, nebudeme to používať, radšej to zahrávame cobblestone-ami. Ne, to si tam dal ty. A to tu sa nedal. Nedal! Klamé, jak ti to mám dokázať, že som to tam nedal? Kebyže natáčaš, tak mi to aj dokážeš, ale to je tá vec, že ty nenatáčaš, takže mi to nedokážeš. Čo? Nič. Kámo, ale ja som tam fakt nič nedal. Dobre, ma to nedal. Nerastú vo výške 14, či koľko si mi to vysvetloval, či čo to? Ale áno. 14 od dolu. Od dola? Áno. Tak ale ja som to tam nedal. Ty mi musíš veriť. Na čo by som to tam dával? Keď toto je posratý survival. Ty si posratý. Ne, som posratý. Ale len to ma zaraže, že si myslíš, že one. Čak, ale už urobil si to. Ale však ja som to nehral. Teraz si to tam dal, však keď sme ešte one nedal. Teraz tam bol, keď sme ešte nenatačali, tak si bol tam dole a si tam niečo robil. Nebol, ja som tam kopal hentú vec, čo, kam si išiel teraz ty, tak tam som to vykopal. Dáva. Na čo by som to tam dal? Ja neviem, on si debil. Strašne. Čo ti dáva? Ten iron. Iron, bitch, iron. Iron. Robíme si taký menší domček, iba 3 bloky do výšky, lebo nechce sa mi to viacej stávať. Aby sme niečo aj stihli ešte vykopať a nájsť. Lebo chceme ísť do tej cavey, čo sme našli pred týmto dielom. A potom to bude tak všetko. Dneska sme sa pokúšali natáčať vlog, pozor na to. Ale keby ste vedeli, čo nám robilo video, ktoré keď sme natočili už. Už to sme natočili. Tak by ste sa smiali. Samé tak to zrýchlovalo. Samé to zrýchlovalo. Video. Mm-hmm.
takže to bolo dosť Bola komické. to katastrofa, takže sú patardov fajný mobil. Takže toto budeme natáčať na budúci cez poťák. Čo ti dáva? Vieš čo, Supatar, budem ťa radšej prezývať Supy, ok? Lebo to ma nebaví. Supy jeden. Nám to takto, strechu dorobíme potom, ideme kopať. Tak. O, ďalší Iron Beach. Beach, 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 Beach. Už. Beach. Si dole v tej cave. Sa... Hej, no ja aj nejsem ešte v cave. Ja som teraz iba kopal. Normálne. Tak. Hej, doteraz som iba kopal. Našiel som pár Ironov. Ja sa zablúdil. A ďalšie Irony. Bitches. Čo, ja tupe blúdim. Ježiš, hneď sa dostaneš. Som tu. Fú, mŕte Ironov som teraz našiel. To nevadí, ale som úplne zablúdil. Tak sa portni ku mne, ja ťa vyvediem odtiaľto. Ja sa tu točím dokola. O, sejbuje to. Mŕte. Iron. Tu to niekto kope nejaké čudné one do zeme úplne ďaleko preč a... Čo? Som sa dostal do tej cavey. O, ja som úplne hladný. No ja mám minus 3 one, hentie blbosti. Ja mám dve one. Hodogy. Hungry Bar. Hodogy na paličke. Hodogy na paličke. Hodogy. Moje meno tam používajú. Oh. Chcem za to autorské práva. Ej, niekam som sa dostal. Tu Iron. No mi píše teraz na Facebook. Neviem, prečo ho máš na tým také natáčam. Daniel Citron Čeliga. Tak to musíš hovoriť to meno do ona. Lebo to nikto nevie, kto to je. Fú, a ja som sa teraz dostal do nejakej cavey, kámo. Veď si. Ale toto je úplne iná. Samé veci sú tu. Samý stav. Samé Irony. Ja nedokážem vydať na jednu bokovsku z vody. To není tá cave, ja som sa dostal do inej cavey. Kámo. Ja tam tak pobehujem. O, tu sú diamanty. Kde? A úplne veľa. To berem teda. Kde? Ja si tu nevíš. Ja tam tak idem a zrazu diamanty. O. Kámo. Preš moje diamanty. Fuck you. S kamenným krompačom, ktorá nerozbíja. Prečo ma zabíjaš, ty buzna? Ty si toto skočil. A za mi coal, hlavne ber coal. No. Počkaj, si v tej cave? Ešte stihneme natočiť, možno dneska je ten tretí pár. No ale to by bolo asi najlepšie, chápeš? Áno, bolo by, ale... Nie sme si istí. Ty mi bereš všetko, čo som si... No ne, som... Ja sa vážne ale čudujem, jak to, že v takejto výške malej, však koľko sme... Neviem, asi 20? 20. Tak nejak 20 to bolo tam. A jak to, že tam bol? Nechápem to. A to je gold? Ani ja ne. To je gold. Čo? Našiel som gold. Si gold našiel? Aha. Si zabil. Nejsme nejak vysoko? Na tie goldy. Musí tu byť tá voda. Á, ja horím. Á, fuj. Sprosta lava. Potrebujem stone. Potrebujem jesť. A ja, tak choď hore a donies nejaké jedielko. Čakaj, babička. To čo ma udiera? Ja nič. Nič, to je duch zozadu. Goldy. Ideme hrabať. Goldy? Same? Mŕte. Dobre, ber. Aj keď neviem, na čo sa nám Goldy hodia, ale nevadí. Nabrnenie, ne? Proti Ender. O, samý Iron som teraz našiel. Mám 10 Goldov. Mŕte. Ne.
Potrebujem sa dostať hore. Neviem ak. Dobre, 10. minúta natáčania už prešla. A ja chcem vedieť, ako sa dostaneme hentam hore, aby som mohol ísť naspäť. Neviem. Prvé to nejaké pár stolov. Čiže s touto Google mapou to ja neviem. Lebo budem sa na tie diamanty. Tak keď, dobre, verím ti to, že v tejto výške sú také diamanty, tak môžeš hentie zobrať, pretože. Dobre, počkaj. Jak sa dostanem hore? Ja neviem, ja v kuse padám, lebo sa mi tu pcháš. Tu je Andes. O prdele! A ja mám málo životu a tri one. Radšej si zober rýchlo moje veci. Lebo možno, že sa už nikto... Tam je iba jeden posratý kameň. Ty choď preč, ne? Fuj, ja tu radšej ostávam. Serem, používam cobblestones. Cobblestones. Nepadni dole, lebo ja som to... Zahodil tú vodu preč, aby som mohol ísť. No a dáme sa stromy. Mám polku života, hej. Som teraz úplne zabil. Ja mám polovicu života. Však, teraz som to povedal. Ale polovicu ako... Ježiš, ne! Fuj, kámo, idem si po tie veci a dám ti ich potom. Teraz sa budeme v našom meste na spawne, takže dám home, aby sme sa vrátili. To je náš spawn, dobre? Ne, a ja som zomrel. Do prdele. Juppi. Chlape, teraz musíš ísť. Dobre, takže... Vracame sa naspäť po veci. Dobre. Toto bolo zaujímavé, že nič o nič odpadli a zomreli. Fuck. Dole sú všetky naše veci, takže tam sa musíš rýchlo dostať a potom si ich potriedíme. To na čo si budeme triediť? Alebo ich všetky daj proste do čestu, mne to je jedno. Zase som sa dostal niekam, kde som sa nemal dostať. Aké ťažké vážne sa dostať do tej jaskyne? Ne, není. Len sme zabudli, jak. Ja už tam idem. Som tam. Tak. A teraz nemám na čo skočiť, zase zomrem. Som si postavil také schodíky menšie. Takto dole a odtiaľto doskočím, menší jump a takto. Mám všetky veci. Díky. A všetko, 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 dobre. A teraz... Prepačte, že podpadám v tej hre, ako dám si naspäť boom, aby som to mohol vrátiť do čestu. A... Boom. Kaboom. Máme 15 diamantov. Yeah. Ďalších 26 ironu. Toto musíme zobrať jedlo. Jedlo dáme sem. Máme toho jedla dosť málo, nevadí. Ale máme ďalšie one a to očky sú tu ešte. Dobre, všetko v pohode. A myslím, že... Pre tento park už to bude všetko, takže... Takže sme si nakoniec nepostavili ten dom. Ja som ho postavil tak celkovo v pohode. No. Dobre, takže vidíme sa v ďalšom dieli, ktorý bude ešte dneska určite na YouTube alebo zajtra. Takže sa majte a hlavne like, share, odber a koment. A majte sa. Čus.